Túto jeseň mohli obyvatelia Devínskej po druhýkrát bezplatne odniesť nebezpečný odpad z domácnosti. K starej pošte nosili elektroniku, prázdne, ale aj plné nádoby so syntetickým olejom, farbami či starými chemikáliami. Za hodinu bolo nákladné auto plné. Aj táto jeseň sa v našej mestskej časti nesla v znamení zberu komunálnych odpadov z domácností s obsahom škodlivých látok. Všetky informácie o odbernom mieste boli zverejnené na webovej stránke mestskej časti a účasť ľudí bola nad očakávanie vysoká. Nečakali sme vôbec takýto záujem, že takto bude teraz. Čakali sme menej troška, no ale bohužiaľ ľudia to nazbierali, tak to musíme zobrať. Aký druh odpadu vlastne mohli občania priniesť? Komunálny odpad s obsahom škodlivých látok. Sú to napríklad staré elektrospotrebiče, ako sú chladničky, staré televízory, rádia. Takisto sú to staré farby, oleje opotrebované, najmä motorové, prevodové, obaly od škodlivín, rôzne obaly od farieb, od olejov a takisto. Napríklad aj žiarivky môžu priniesť. Je to výborné, určite. Mám aj starý akumulátor z auta a nejaké staré batérie, ktorých sa chcem ekologicky zbaviť. Som to v garáži skladoval, som rád, že to môžem takto odovzdať. Starý akumulátor, staré baterky, také tie 1,5 voltové, hromadu, nejaké staré oleje. A mňa sem poslali rodičia, ja som vlastne ani o tom nevedela, ale je to fajn, podľa mňa. Takže vidím toto prvýkrát, ale podľa mňa je to fajn, že to sem, že to takto môžeme všetko vytriediť. Kontajnery sú po Devínskej rozmiestnené, to je veľmi dobré pre občanov. Je možno, že by sa to zišlo aj trikrát do roka, nielen jar, jeseň. Služba je určite super, lebo je to blízko, netreba nikam to odvážať alebo niekam ďalej chodiť, takže určite kvitujeme. Aký druh odpadu by občania na takéto zberné miesta nemali priniesť? Nesmie to byť samozrejme odpad z nejakej podnikateľskej činnosti. Naozaj sa jedná o službu obyvateľom, čiže v obmedzenej miere treba prinášať tieto nespotrebované tekuté, nebezpečné odpady a aj tie spotrebiče, naozaj, aby to bolo z domácnosti, nie z podnikania. A čo ľudia nosili najčastejšie? Väčšinou farby, staré televízory a drobnú elektroniku. Čo sa ďalej deje s týmto odpadom? Tento odpad naša spoločnosť odvezie na naše zariadenie na zber odpadu. Tam sa vytriedí na jednotlivé zložky týchto odpadov a následne odpad v podstate prevezieme k iným spoločnosťam, našim partnerom, kde sa odpad buď spracuje, zhodnotí, alebo sa zneškodní napríklad na skladke nebezpečného odpadu. Radšej na to nosia sem, ako to majú hádzať do kontajnerov, lebo to je zbytočnosť hádzať do kontajnerov, keď sa to dá ešte zrecyklovať. Bolo by treba viacej recyklovať a využívať všetko do poslednej kvapky, treba z farby a takéto veci, oleje. No oleje, pokiaľ sú prepražené, no čo s nimi? Najlepšie recyklovať ich a využiť znovu na nové palivo a podobne. Veríme, že aj toto je cesta, ako mať našu Devínsku ešte krajšiu.